Pre teba som bola bábika, s ktorou si sa hrala, keď si mala čas. Keď som ochorela alebo so mnou boli ťažkosti, prenechala si ma ockovi alebo pestúnke. Zatvorila si sa a pracovala si a vtedy ťa nik nesmel vyrušovať. Stávala som pred dvermi a načúvala. Keď si pila kávu, odvážila som sa vklznúť dnu, aby som sa pozrela, či naozaj existuješ. Bola si milá, ale duchovne prítomná. Keď som sa ťa na niečo spýtala, takmer si mi ani neodpovedala. Sedela som na zemi a hľadela som na teba. Bola si veľká a pekná. Izba bola chladná a vzdušná. Markízy boli zatiahnuté. Vonku sa vietor pohrával s lístím. Všetko bolo zahalené neskutočným zeleným lestom. Pretože si vždy bola taká elegantná, chcela som aj ja byť elegantná. Začala som pedantsky dbať o oblečenie. Vždy som si totiž obávala, že sa ti nebude páčiť môj vzhľad. Bola som totiž presvedčená, že som chudá, hradatá, škaredá, že mám veľké kráľské oči, hrubé škaredé pery, neviditeľné obočia a myhalnice, pridlhé ruky, priveľké nohy, prsty príliš ploché. Skrátka, bola som presvedčená, že vlastne vyzerám odporne. Ale takmer nikdy si nedala najavo, že by si robila starosti pre môj vzhľad. Len raz si povedala, tuším si radšej mala byť chlapcom. A potom si sa zasmiala, aby si ma nezarmútila, ale prirodzene, že ma to zarmútilo. Preplakala som týždeň potajovky, lebo si neznášala slzy. Slzy iných. Nemám, čo by som ti skrýval. Nádeje sa rozplynuli. A ty si možno jediná, ktorý sa môže vyznať z pekla svojich múk. Môj otec Polybos je vládcom v Korinte a matka Merope je z dorskej krajiny. Tam som sa tešil veľkej úcte občanov, kým sa mi nestal prípad, ktorý ma prekvapil a zbytočne mi pridal mnoho starostí. Rád na hostine taký ožan vykrikol, že nie som skutočným synom, ale pastorkou. Ten večer som len veľmi ťažko sa zakryl svoju zlosť. A na druhý deň som sa spýtal svojich rodičov, či je to pravda. Oni pre tú maličkosť nahnevali sa na spýtajú Táraja. Aj ma to potešilo, aj ma to znepokojilo. Bol som ani na trňoch. A tak som bez vedomia svojich najbližších odišiel do Delf. Ale tu mi Apollón namiesto vysvetlenia mojej otázky zaveštil som násobne horšie osudy. Veštil, že sa ožení s vlastnou matkou, že z toho zväzku spodím hnusné plemeno a že sa stanem vrahom svojmu otcovi. Keď som to počul, hneď som utiekol z domu. A cudzinou som blúdil podľa smeru hviezd, ale vždycky tak, aby sa nenaplnila hnus, aby som sa vyhol Korintu a nenaplnil tak hnusné proroctvo. A tak som došiel na to trojcestie, na ktorom, ako si spomínal, zahynul váš kráľ. Nechcem ti lhať, len čo som sa tam priblížil k tomu miestu, tu vidím, aký si hlásateľ kráča popri mne a vedie voz, na tom voze rozvaluje sa chlap. Ten polonič vytlačal ma aj spolu s vozom na okraj priekopy. Nečudo, že som mu poriadne tresol. Keď to starec videl, vystriehol chvíľu, keď som kráčal po prívoze a surovo ma šľahol bičom do tváre. Zaplatil mi to však drahšie. Bez rozmýšľania som rozdruzgol mu lebku ťažkou bakuľou, takže sa skydol z voza dolu na zem. A jeho družinu som pobil. No ak je Lájos totožný s tým neznámym, nájdeš sa nešťastnejší človek ako ja? Odteraz ani cudzí, ani našimci nesmú ho prenosovať, nesmú osloviť. A tu kletbu sám som vyhlásil proti sebe samému.
Zabil som kráľa a to istou pravicou objímam jeho ženu? No nie som podľakom. A kto mi odpustí? Je jasné, musím ujsť a opustiť svoju rodinu a všetko, čo je mi drahé, ale kam pôjdem? Domov? V rodnom Korinte by som musel si vziať moju ženu, moju matku za ženu. A zabiť otca, čo ho milujem a ctím. Kto by pochyboval, že samouchlutý démon sa takto slepo na mne vyvršil? Vezmite si moje oči, bohovia. Nech neuzriem ten deň. Nech radšej zo sveta naveky zmiznem, než aby som hanebne vyčkal naplnenie svojej potupy. Som bola iba bábika, s ktorou si sa hrávala, keď si mala čas. Keď boli so mnou problémy, ťažkosti, keď som ochorela, prenechala si ma pestúnke alebo oteckovi. Zabrala si sa pracovať, vtedy ťa nik nesmel vyučovať. Stávala som pred dvermi a načúvala. Keď si pila kávu, odvážila som sa vkoznúť, no. Či vôbec existuješ? Sedela som na zemi a pozerala sa na teba. Bola si veľká a pekná. Izba bola tak chladná, tušná. Markízy boli zatiahnuté. A všetko sa lesklo zeleným svitom. Ty si bola taká elegantná. A ja som chcela byť elegantná. Vždy som sa obávala svojich výzor. Či sa ti bude páčiť. Bola som presvedčená, že som škaredá, hranatá, chudá, že mám kráľovské oči a že mám odporné peria, to všetko. Vlastne som si myslela, že vyzerám odporne. Ale ty si nikdy nedala najavo, že by si robila starosť o môj výzor. Len raz si poznamenala, tuším si mala byť chlapcom. A potom si sa zasmiala, aby si ma nezarmotila. Ale samozrejme, že si ma zarmotila. Preplakala som potajomky týždeň, lebo si neznášala slzy. Slzy iných. Už nemám čo by som ti skryť. Nádeje sa rozplynuli a ty si možno jediná, ktorý sa môže vyzvať z pekla svojho. Môj otec Polybos bol vládcom Korinte a moja matka Merope je z horskej krajiny. Tam som sa tešil veľkej úcte. Kým sa nestal jeden prípad, ktorý ma zaskočil a zbytočne pridal mnoho starostí. Raz, na jednej oslave, taký ožran vykrikol, že nie som právnym synom, ale pastorkom. V ten večer som jej ťažko skrýval zlosť. A na druhý deň som sa spýtal rodičov, či je to tak. A oni sa pre tú potupu nahnevali a spýtajú táre. Aj ma to potešilo. Aj ma to zaskočilo. Bol som ani na 3 dni. A tak som sa bez vedomia svojich najbližších rozhodol odísť do domu. Ale tam mi Apolón namiesto vysvetlenia mojej otázky zveštil 100-násobne horšiu svoju. Zveštil mi, že ožením sa s vlastnou materou, že z toho zväzku vznikne hnusné plemeno a že sám stanem vrahom vlastnému otcovi. Keď som sa to dopočul, hneď som odišiel z domova. Cudzinou som blúdil podľa smeru hviezd, vždy tak, aby som sa vyhol rodnému Korintu. A som došiel na ono miesto, kde, ako si vravela, zahynul váš kráľ. Nebudem ti hovoriť. Sotva som sa priblížil k onomu trojcestiu, tu vidím, aký si hlásateľ kráča popri mne a vedie voz. A na ňom
presne podľa tvojho popisu. Rozvaluje sa chlap. Ten starec vytláčal ma spolu s bojovníčom na kraji priekoby. Nečudo, že som ho bez rozmýšľania poriadne tresol. Keď to starec uvidel, vystrial chvíľu, ako som kráčal popri ňom a z celej sily ma šlal bičom do tváre. Zaplatil mi to drahšie. Bez rozmýšľania rozdrúzgol som mu lepku ťažkou bakulou. No ale, ak je Lajos totožný s tým neznámym, nájde sa nešťastnejší človek ako ja. Kto sa môže bolom s vecmi zoškliviť? Tu kliatbu sám, proti samému. Zabil som kráľa. A tou istou pravicou objímam jeho ženu. Kto mi odpustí? Je jasné. Musím mu ísť. Ale kam? Domov? V rodnom Korinte by som si musel matku zobrať za svoju ženu, zabiť otca, čo milujem a ctím. To by pochyboval, že sám ukrutný démon sa takto vyvršil proti mne. O, vezmite si moje oči, bohovia. Nech už nikdy neuzriem ten deň. Nech radšej zo sveta s ním vyznem, než ako by som mal hanebne čakať na naplnenie svojho. Teba som bola bábika, s ktorou si zahrala, keď si mala čas. Keď som ochorela, alebo boli so mnou ťažkosti, prenechala si ma pestúnke, alebo ockovi. Zavrela si sa a pracovala si, vtedy ťa nikto nesmal vyrušovať. Stávala som pred dvermi a načúvala. Keď si pila kávu, odvážila som sa vklznúť dnu, aby som sa pozerala, či naozaj existuješ. Bola si milá, ale duchom neprítomná. Bola si veľká a pekná. Izba bola chladná a vzdušná. Markízy boli zaťahnuté. Vonku sa vietor pohrával s listím. Všetko bolo zahalené neskutočným zeleným bleskom. Pretože si vždy bola taká elegantná, chcela som aj ja byť elegantná. Začala som pedantsky dbať o oblečenie. Vždy som sa obávala, že sa nebude páčiť môj vzhľad. Bola som totiž presvedčená, že som škaredá, chudá a hranatá. Že mám veľké kráľské oči, hrubé, škaredé pery, neviditeľné obočia, myhalnice. Skrátka, bola som presvedčená, že vyzerám vlastne odporne. Ale takmer nikdy si nedala najavo, že sa ti nepáčil môj vzhľad. Len raz si povedala. Tuším si radšej mala byť chlapcom. A zasmiala sa, aby si ma nezarmútila. Ale samozrejme, že ma to zarmútilo. Preplakala som týždeň potajomky, lebo si neznášala slzy. Slzy iných. Mesiac. Drahý mesiac. Prečo si ma tu nechal samého? Zobral si mi deti, ženu,
Spáj môj rozum. Čo som ti urobil, že si mi to urobil ty? Kradol som snáď? Uctieval iných bohov? A či si neplnil svoje povinnosti? Môj život bol krásny. Mal som otca, mater a detstvo plné krásne lásky. Potom prišla škola a po nej práca za pastiera a maliara. A potom prešla iskra a zrodila sa láska, veľká láska. Miloval som ju. A tu na tomto mieste porodila 2 krásnych malých synov. Malých krásnych synov. Ale čo teraz? Som starý a moja drahá ženka skapala. Deti o chvíľu skapú a asi mi tiež. Už iba na to sa teším. A čo moje sny? Moje veľkodušné sny? Moja fantázia? Toto je môj sen. Moja práca. Žiť na pobreží, každý deň sa dívať na rybárov a ich malé loďky. A bývať v starom, krásnom mlyne. A dožiť si svoj starý, mladý sen.